osjetila, viš? Na kraju sam postran se ne pada. Izdu. Ovo pomalo ću dobiti. Da bi ja to mogu staviti. Ajde, stavimo više. Aha, kamaráde. Malý. Buchlo pola do položil do pole. Dobre, do hurička. Čo? Boj sa toho. To je jedno. Ona ma prošvela z rána do večera, aby mužek do komory donesel. Keď na vám pôjde všetko preč. Když z toho nebude. Držíš? Nejde uloviť? Nie uloviť. Bej, ja by si kam one venkula desky, one sople z toho. Všetko na stole je tá lodná naša, na tú lodnú to. To kládal? Janko, podbrať si to nechávať? Aj, nechaj ho. Niekde zoberieš, chodí nejaké na lyžovačky alebo takto, keď nechať môže ísť, vieš. Ale máš najlepšie, keď ideš niekde blízko dobe. Aj hore, bude stará chalúpa, tento ročom dorobiť, tak tam to tá švácna, vieš, keď detská prídu, alebo čo. Niekde. Také. Pomáčku nejaké takéto niečo. Pášu, paščetu, že človek, keď tam niekto príde, nemusíš hľadať tú považičku, to vydrží. A je také vzácne, že v tých horách, keď si to máš, také domáce. Ale si to dovnútra. Prečo? Necháme to vonku? No vonku to dajte. No dáte ho pána, to je veľkú lodnú dajte, všetko. Tam to podáme. Nie, Priško už ebere, lebo ide Duško konečný. Čo už? To je to tuším šikovnejšie ako na stole, že? Samozrejme, však lebo pomaličky si to... To je úplná paráda. Ty to máš rodenú. Ja to potrebujem držať takto, aby som išiel po ne. Dobre, nemusíš. To prevísnu sa to ťahá samé.
Áno. Nazdar! Všetko dobre bolo. Prišlo. Nazdar, Jane, nazdar. Pod spojenou si dáme. Vyťahol flašku. Dúfam, že nemôže byť nič ne. Jano, bude do piče. Dúfam, že aspoň bude. Ale našťastie ten mal dobrý, ten sa naučil teda aspoň dobre paladerovi to viedol za mene. Ja som tedy tam tak upil tej Janučkovice, že som povedal, že Kani už nechcem vidieť asi. Teraz národné, palíme. Ale nemali dobrý človeče. Ste boli za brigáde, farárovi? Ako spoločne, dobre? Vybúrali sme tam, zjadali sme tam, vence, našťahli sme železo, povedali, došla figura.